Emócie sú to, čo riadi náš každodenný život. Žiadna logika, rozum, ale prekvapenie, šťastie, hnev, radosť, či už detská, alebo tá dospelácka. Zvykne nás potrápiť smútok. Spokojnosť je vtedy, keď ja sám nad tým, čo máme radi. Mama, ona bola tou prvou emóciou, keď si prichádzal na svet. Pozrieš z okna a vidíš počasie, aké dnešok priniesol. Niekto sa raduje, keď obúva gumáky, iný, keď svieti slnko a ďalší jasá, lebo miluje kopy snehu. Denne vykračuješ cestou, ktorá ti prináša nový, niekedy celkom nepoznaný svet. Objavuješ príležitosti, ktoré ráno prinieslo. Hľadíš na priateľov, zabávaš sa s nimi, smeješ sa, si s tými, ktorých máš rád a na ktorých ti záleží. Krátiš si cesty rozhovormi s nimi. Nevedela by som celkom jasne popísať len tri emócie. Všetko navôkol mňa mi prináša nejaké pocity. Aj toto. Počuješ? Toto je emócia, ktorá ma napĺňa absolútne. A ďalej? Ďalej je tu niečo ako dom. Miesto, kam sa vždy radi vraciame. Miesto, kam sa tešíme najviac. Prečo? Lebo tam vždy nájdeme to, po čom túžime. Lásku. Láska, ktorú nám dávajú rodičia, súrodenci, rodina. Možno si povieš, bláznivá. Vraj snílek. Nie, len trochu rozsýtená z vecí, ktoré sú a mohli by byť krásne. Nečuduj sa, ak ja sám nad krásnym dňom či hviezdami pri zaspávaní pod strešným oknom trávim. Je to len pocit. Všetko je to len v ňom, ktorý mám. Aj ty ho máš a je len ale na tebe, nakoľko ho chceš precítiť. Rozhliadni sa. Už len to, že sme tu, je istý druh emócií. Máme rodinu, priateľov a preto by sme mali ďakovať za každý deň. Vnímaj. Na to si tu, aby si si spravil svet niekedy krajším, akým v skutočnosti je. Ach áno, občas ti vypadne slza. Vtedy, keď ti predsa len niekto z tvojho sveta odíde.